Vraví sa, že národ, ktorý nepozná minulosť, si nezaslúži budúcnosť. Preto každý rok organizujeme akciu s názvom Jazda slobody. Jazda slobody je venovaná Slovenskému národnému povstaniu, prvému československému armádnemu zboru a všetkým hrdinom druhej svetovej vojny. Hrdinom, na ktorých sa nesmie zabudnúť. Hrdinky, ktoré nesmú byť zabudnuté. Každý jeden z nás by si mal nájsť chvíľku času na to, aby spomenul, poďakoval za to, že tu dnes môžeme byť. Preto jazda slobody, preto pokloniť sa hrdinom a hrdinkám druhej svetovej vojny je toto najmenej, čo môžeme za ich obetu spraviť. A keď si nenájdeš čas, spýtuj si svedomie sám, prečo si nebol, ale potom sa nesťažuj na to, čo sa deje navokol teba. Keď ani nevieš, komu máš poďakovať a za čo máš poďakovať. My, rodina brat za brata, to veľmi dobre vieme, komu vďačíme za to, že tu dnes môžeme byť. Preto vás zo srdca všetkých srdečne pozývame na našu jazdu slobody.